Čauky, ja vás zdravím do mojho ďalšieho videa. Dneska tu máme Nike z mamičičky. Podľa mňa, čo tam kadí tá mačka, je prdelovanie. Prdí. A tu máme duhu. Ideme prdelovanie, idem robiť prdelovanie bez... Prdelovanie! Strich. Prdelovanie zase. Ideš tam. Koniec strihu. Námahovanie. Neskúšajte prdelov. Máte duhu. Tu vám dám duhu. Hej, a teraz to posledné. No a idem. Prdelovanie je dosť ťažké. V popisku videa si nájdete Nike. Dajte mobil. No a... Leží sa to tu. Koniec videa.